Marek, si tam? Čaute, tak dneska by sme vám chceli predstaviť zo pár noviniek od Pentagonu. Nie noviniek iba u nás na Army Original, ale všeobecne sú to vlastne všetko nové produkty, ktoré Pentagon uviedol len nedávno do svojej ponuky. Vybrali sme si aj produkty, ktoré sa najčastejšie mýlia, to znamená, že sú na prvý pohľad v e-shope veľmi podobné, ale v skutočnosti tá funkcia toho oblečenia je úplne iná. Hneď z začiatku ten preruším a poprosím ťa, hovor hlasno a výrazne, aby nemal nejaké problémy. Prečo nemáme mikrofón? Prečo nemáme mikrofón? Zabudli sme mikrofón, dobre, OK. Takže dúfam, že bude počuť aspoň trochu. Ja by som začal vlastne, dobre, nohavice nie, tričkom. Tričko vlastne z quick dry materiálu, je to zatiaľ u nás na Army Original iba vo farbe pentagramu, teda v maskačovom prevedení, ktoré je oficiálne vyrobené a patentované firmou Pentagon. Je to veľmi podobné, ako vidíte, multikemu. Toto tričko, ja som najskôr nevedel, keď som ich nemal v ruke, tak som myslel, že to bude niečo podobné ako Top Cool od výrobcu Helicon, avšak mýlil som sa. Je to také, príde mi to ešte viac funkčnejšie, jemnejšie, hej? Vhodnejšie, pretože Top Cool sú strihovo trošku voľnejšie, hej? Slim fit, ako vidíte, že je to na mne narvané. Pri tom, čo sa týka veľkosti, tak odporúčame objednávať síce veľkosť, ktorú bežne nosíte, ale ak ste medzi, treba si, neviem, medzi L, XL, že sa vám stáva, že kupujete L-ko, niekedy XL-ko, tak odporúčam radšej hupnúť do toho XL-ka, pretože L-ko vás môže pekne spúčiť, hej. Ja som sa dal do M-ka, pretože ja toto používam, napríklad je to moje tričko už, hej, ja to využívam na cyklistiku, mal som ho asi dvakrát oprané a naozaj funguje veľmi, veľmi dobre. Čiže toľko k tomu tričku, neviem, či som skôr nedomotal s tým Top Coolom od Helikonu, ale skrátke toľko k nemu. Ďalej, jedna úplne horúca novinka sú nohavice Hermes, ktoré ja mám oblečené aj na sebe. Ukážeme za chvíľočku aj ako vyzerajú, avšak mám ich vybraté aj tu. Takže moment. Toto sú Hermesky. To je vlastne úplne nová vec. Zhruba asi 2 týždne dozadu a hneď ako im prišli, tak sme si objednávali prvé kusy, aby sme ich mali čo najskôr pre vás na sklade, pretože ja som ich už videl na IVE v Norimbergu a na letnú turistiku, hej. To znamená, nohavice sú veľmi elastické, hej. Nohavice sú veľmi elastické. Sú tie najviac exponované časti ako kolena zosilnené takýmto 88 tuším nylon a 12% elastan, ripstop prevedenie, to znamená, že je to veľmi pevná látka, na ktorú si môžete bez problémov kľaknúť možno niekoľko desiatok rád alebo neviem, jednoducho je to spevnené, pretože tento softshell by asi moc neobstal, keby ste sa párkrát šukli na kolenách na ňom. Taktiež zosilnili aj tieto časti okolo vreciek, pretože stále sa bavíme, aj keď je to určené už viac menej na také tactical outdoor, respektíve tactical sportswear, to znamená, že niečo medzi taktickým a športovým odevom, stále tá taktická tam je a to znamená, že sa vyrábajú tie veci vo vašich obľúbených farbách, teda v military farbách, ako je toto, takáto do olivova, neviem, či to je olive drab, alebo foliage, alebo ako to nazvali, každopádne je to odtiene, jeden z týchto odtieňov, taktiež Coyote, ktoré mám teraz momentálne. Skús presunúčku túto na bok, ukážeme, ako vyzerajú tie nohavice. Taktiež na človečiku, počkaj, ja si na teba musím trošičku viac zasvietiť, pretože no, v tom rohu je trošičku viacej tma. Takže nejako takto vyzerajú. To sú Hermesky. Povodáte sa nám trošičku? Hermesky sú, je to už naozaj slim fit, toto je moja veľkosť, 42 od Pentagonu, 42 znamená 84, 85 páse, čo je zhruba moja veľkosť, je to v podstate M-ko, alebo ešte poviem také menšie M-ko, pretože tam jednu tú americkú veľkosť, teda ML, predstavujú dve veľkosti v páse, čo je obrovská výhoda naozaj, lebo keď niekomu je trošičku tesné, ja neviem, tieto 42, tak 44 sú mu dobré, kdežto pri niektorých iných výrobcoch
keď sa pohneme o ďalšie číslo, to už je veľké, to zasa malé, hej. Viacej dĺžkových variant, to znamená jednu variantu, hej. Vidíte, že mne, akože my nižší máme smolu, pretože mne sú zasa tieto dlhé, ale nie až tak, pretože stačí, že to stiahnem proste týmito patentami a už je to OK. To mi trčí taká nemoc pekná biela nitka z tých Solomonov. Takže toľko. No, ešte ak sme začali rozprávať o strihu a možno, že by vás to trošku zaujímalo, tak je to elastické v páse, hej, z bokov je tu nejaká guma, zozadu už nie, dali ju tuto na boky. Zips, hej, klasika, mosadzný, kakačkový zips a gombík, hej. Je to naozaj veľmi, veľmi príjemný materiál, nakoľko je super elastický, hej, to je... Skús robiť nejak si čupnúť alebo niečo, aby to trošku, vieš, aj tak vyznelo. Ja neviem, či sa postavím, ale to nebude problém nohami celé kolien. Ale kolien, no, skutočne. Hej, že naozaj perfekt, čo sa týka... Pohyblivosti. Mm-hmm. Ten komfort pri nosení je pri takýchto softshellových nohaviciach enormný. To sa nedá porovnať s ničím. Samozrejme sú to rýchlostnúce materiály, čiže keď je teplo, horúco, pripeka, potíte sa, tak to perfektne preschne. Nechodíte zmoknutí ako myš, nemusíte sa bať potom, že keď fúkne na vás, tak si prechladnete. Ide ešte ďalšia vec, naozaj, oni sú popísané ako softshell, hej. Vy prídete na nejaký e-shop a vidíte tam Hermesky, hej, od Pentagonu, ktoré majú tieto čierne kolena, respektíve tie časti, niektoré exponované majú urobené tou iným ripstopovým zosilneným materiálom z nylonu a elastanu. A toto tu je 100% poliester, hej. Potom sa pozrite na niečo takéto, čo je v podstate, toto tu je nejaká obrovská veľkosť, ale o tom teraz vlastne nejde. Toto sú hydry, hej. Tiež sa to nazýva ako softshell, lenže tie hydry sú asi raz také ťažké, alebo dvakrát. Tento softshell je napríklad určený na nosenie v zime, je to vlastne skutočne teplá látka ešte. Ona je z vnútornej strany ešte neviem, ako to môžem podísť, nemusí s tým behať. Hej, že na tých hydrách vidíte, že je to vyslané znútra, alebo ten polyester je znútra spracovaný na takúto jemnú, teplú textíliu. Hej, vyzerá to doslova ako trošičku ešte zateplené. Čiže softshell, respektíve polyester, ale je to úplne o niečom inom. Čiže vy sa pozeráte na dvojnohavic, ktoré sú strihovo prakticky ide. Počkaj, no, dobre, na chvíľočku nám vypadlo nejaké spojenie, neviem prečo. Na chvíľočku už sme tam. Aha, dobre, že aj keď nie sú úplne 100% identické, ale to aj tak si sotva niekto všimne, pokiaľ si nepozrie nejaký pokladný popis alebo nejaké video, že tieto tu vrecka nemajú, ale v zásade veľmi podobné nohavice, avšak úplne typovo inak určené, čiže dnes, keď si prečítate popis a napíše vám tam niekto 100% poliester, no tak to vám tak pomôže. Hej. A softshell deto, pretože softshell je tak široký pojem, že tiež sa nedá podľa toho orientovať. Čiže je veľmi dôležité, aby ste si pozreli aj tie popisy. Ďalšia varianta, keď už som začal teda tými nohavicami a porovnávaním s ďalšími nohavicami, je varianta Voraz. Ja som si všetky pripravil aj vlastne v dvoch farbách. Robia sa každé samozrejme aj v čiernej, ale tie nie sú podľa mňa také zaujímavé, nakoľko nevyniknú tie exponované časti, je to všetko také jednoliate, takže som ich ani nezobral do toho videa. Avšak keď si porovnáme, teda bavili sme sa o hydrách, hej, na sebe mám Hermesky, tu sú ďalšie Hermesky, hej, čiže softshell, letná verzia, zimná verzia, ak to mám tak zjednodušiť, no a ešte sú tu Vorazky a teraz sa môžem baviť, že aká verzia sú Voraz. Ja by som povedal celoročná, akurát je to jeden veľký rozdiel a to, že hlavný materiál nie je softshell, respektíve polyester, je to 100% nylon, iným slovom nylonové plátno, pretože nylon môže byť tiež spracovaný na softshell, hej, takže no, už tých pojmov je tu veľa, každopádne v tomto videu vám asi pomôže to, že sa vyjadrujem k tomu materiálu ako takému, hej. Nie, že či je to softshell, či je to polyester, či je to nylon, to nie je podstatné je to, ako je to spracované a na čo je to určené. Toto plátno je, dá sa povedať, že pripomína mi to keper, hej, klasicky, z ktorého sa robia monterky alebo nejaké mohutnejšie maskáče, lenže toto plátno je vraj pevnejšie, hej, čiže tieto vorazky... Odolnejšie. Odolnejšie.
určené na, aj oni ich nazvali Horace Climbing Fans, hej, nejaké, my sme ich aj porovnávali už raz s Romanom v jednom videu na YouTube, aj veľkosti sme ukazovali, ešte k tým veľkostiam, ono, tu urobil Pentagon chybu, hej, my to samozrejme vždy premietneme do e-shopu, dáme vám to vedieť cez popisy, veľkosti aj všetko, čiže tam sa pomýliť nedá, akurát treba vždy trošku vyberať s otvorenými očami a pozerať aj tie centimetre, ktoré tam uvádzame pri veľkostiach. To znamená, že pri horázkach to posunul o jedno číslo vyššie. Keď sú 42 v Pentagone pás 84, tak pri horázkach a hydrách to je 88. Hej, jak nič katastrofálne až na to, že najmenšia veľkosť pri pravej várke, ktorú vyrobili hydra a horáz, boli 84 cm nohavice páse, čo je už v podstate M-ko, čiže M-ko, S-ko ani nemali po lúke. Pri týchto je to už vlastne štandardne odobere. Každopádne, ako vravím, treba pozerať do popisov. Ešte by som chcel povedať toľko, môžeš ešte dať raz kameru na mňa, prosím ťa. Áno. Ešte by som chcel trošičku, ja musím trošičku pohnúť tým svetlom. Musíme sa asi nejako nasvietiť. Ono, ide o to, že my sa snažíme aj na tých fotografiách prezentovať vlastne tento štýl oblečenia, v čom nám Pentagon veľmi dobre vyhovuje, alebo teda veľmi vyhovuje, pretože ten trend je, nechcem povedať, že idú trendom ako my, čo by bolo smiešné, ale skôr nám to celkom pasuje. Aj Helicontex ide takýmto smerom, že tactical sport, a aj my chceme ísť takýmto smerom. To je iný pohľad na ten šport. Nechodíte, ja neviem, v modrých, krikľavých tričkách, bundách, fialových a neviem akých, ale jednoducho military farbách, ktoré... To sú to farby pre prírodu prirodzenejšie. Pravda. Ako, samozrejme, každý má na to iný názor, ale vy už teraz môžete kúpiť maskačové tričko, ktoré je, myslím si, že aj v modernom maskačovom vzore, toto je tiež taký multicamp, dá sa povedať, je taký maskač, ktorý pasuje hocikde. Nie len taký klasický zelený nejaký. Vyzerá to dobre, tie materiály sú naozaj top, to znamená ten quick dry efekt tam je. To isté, pri týchto nohaviciach máte to tu v prevedení Coyote, čo je typická taká military farba. No a samozrejme, že máte tu aj tie také vychytávky ako vrecko na mobil a neviem, nejaké skryté kapsy a mohutnejšie pútka, no tu zrovna na týchto nie, ale Ale opasok má štandardný stel, tak sa nemýlim, 4,5 cm. Áno. Normálny, takže ten tam vošiel bez problémov. Ten tam vošiel samozrejme bez problémov, je to koniec koncov. Ale kľudne môžete tento stel od Pentagonu, čo je kopia prakticky 5.11, pretože keď sa bavíme o nejakých taktických veciach, tak 5.11 bola prvá. Takže toto tu je, dá sa povedať, taká kopia 5.11, môžete ju nahradiť Miltekom treba. Miltek má tiež tie DDčka, dvojité ešte vlastnejšie a kvalitatívne si myslím, že veľmi podobné. Čiže toľko by bolo k týmto veciam, čo mám na sebe a k tým nohaviciam. Ďalej by sme sa presunuli, ešte trošku by sme spomenuli, ako pôjdeš, môžeš ísť. Myslíš, že? Hej, môžeš, trošku sa poukazuj. Budem to vhodné. Lebo video sa v podstate volalo Voraz, Hydra, Hermes, toto Quick Dry, hej. Quick Dry tričko, ďalšie tričko a v podstate mikina Pentathlon. Áno, a ako bonusík tieto trička, ktoré sa vám evidentne veľmi páči. Áno, týchto je skutočne strašne veľa objednaných, takže to je také rýchlejšie. Prejdem k pentatlonke, je to taká, povedal by som, že ani hrubá, ani tenká mikina, skôr na takéto počasičko, keď vám úplne mikina stačí, ale na tričku je ešte trochu chladno, respektíve nie je veľmi dobré počasičko. Niečo také ako je dnes, sem tam kropí, ale je relatívne skoro teplo, okolo 20 stupňov, na druhej strane človek má taký pocit chladu, keď tu mikinu nemá. Mikina je vyrobená z 65% sa mi zdá, že je bavlna a 35% je polyester, takže celkom slušný. Skočím ti do toho znova. Nechtajme sa tých percent, číslo, to aj tak, neviem komu to čo povie, a zvlášť keď sa ma pýtate, že prečo tieto nohavice majú toľko percent polyesteru a tieto majú menej a hovoríte, že sú pevnejšie kvalitnejšie, to je jednoducho všetko
je to aj o tom, ako to popíšeš, akým štýlom to chce ten výrobca na ten trh uviesť. Hej. Toto tu je športová, čisto naozaj športová mikina, čiže mala by byť ľahká, mala by byť tak trošku aj vzdušná, hej. No. Mala by byť pevná, polyester je tam zajedno aj na to, aby vám vydržalo nejaké prania. Aj tie farby, aby tam držali, tak to preto teba bavlna sa nedá tak 100% zafarbiť tak natrvalo, pretože keď sa viackrát operie, tak vlastne bavlna rýchlejšie stratí farbu ako nejaký hipster. To sú väčšie problémy, proste každý chce 100% bavlnu a potom zistí, že... Že materiál o to veľmi nevyriešil. Dobre. Každopádne, fakt môžem povedať, že tá mikina je skutočne veľmi ľahučká. Ja napriek tomu, že sme v interiéri, momentálne sa necítim úplne príjemne, ona je pomerne dosť dobre vetrná, môžete skutočne vidieť, nie je vnútra nejako zateplená, nič. Je trošku taká, ako by som to nazval, trošku tvrdšia možno, taká odolnejšia, napríklad ak si ju porovnám s Leonidaskou, Leonidaska je teplejšia a vnútra je trošičku príjemnejšia na dotyk, na druhej strane aj to zloženie je trošičku iné, ale tá pentatlonka, ak skutočne ste trošičku aktívnejší alebo niečo, tak vám bude veľmi dobre sedieť a aj vlastne bude veľmi dobre fungovať, pretože je to skutočne taká mikina. Marek, mne už beha pomerne dosť dlho. Ja nosím tú sivu, hej. A ty nosíš takúto sivu, áno. Najprv som nemohol dať do seba dolu tú alfu, hej. Uh-huh. Ako to je bežne, ja si myslím, že každý chlap, keď sa mu niečo páči, nechce to zobliec. Nechce to zobliec a jednoducho, mne to prišlo také, že tá alfa parádna od Helikonu, hej. Nosil som to stále. Počkaj, ja sa povieš, čo ťa tam je vidno. Ostan tam, kde si, aby si sa mi veľmi nehybal. Potom som našiel toto. Tak zasa nosím toto. Ja zase nemôžem do seba dať dole. Nakombinovať, aby ste videli, ono veľmi je tam napríklad takéto čierne. Treba však povedať, že toto nie je na žiadne nášivky, nie je to nejaký, nie je to nápeč alebo niečo. Trošičku áno. Mm-hmm. Je to ale tak, to vecko je rošivu. Je to vletenie urobené tak, aby to bolo vlastne. Ja som len chcel povedať, že čierne tričko a tieto čierne ano. Časti. Dobre, to som... Pekne to hladí. Celkovo aj tá mikina má dobrú kapucňu, má tu tie šnúročky na stiahnutie. Myslím si, že ľahko ich pôjde vyťahnuť. Každopádne myslím si, že na vlasy to dnes už vie asi každý. Hej. Čo sa týka zipsu, zips je vlastne až vlastne ku krku. To je vec, ktorú nízky ľudia ako ja nemajú radi, pretože hlavne tí objemnejší... No, pozor, lebo ty si v nej narvaný presne. Keď áno, si lebo... dal L-ko, tak si dáš trošku ešte aj na bradu. Či X-ko, keby X-ko. No. Samozrejme, je to hlavne tým, že som nízky a širší, tak vlastne tá mikina je a na mňa trošičku možno v L-kovej veľkosti trošičku dlhá, hlavne kvôli tomu, že ja nedopasúvam ani tak výške, ako skôr šírke. Ale napriek tomu ti sedí bombou, proste to je málo no, pri tých veciach, že... Môžem povedať, že rukavy ma prekvapili, že skutočne ani dlhé, ani krátke, také fajn. A čo je fajn, robené, ja sa viem v nej pohnúť, to je vec, ktorá mňa veľmi teší, hlavne v tričkách. A čo sa mi často nestáva v tričkách a mikina, že nedokážem dať takto ruky, lebo tá mikina väčšinou nepustí v týchto častiach chrbta. Takže to je fajn. Ale v konečnom dôsledku, aby som povedal ešte, je to tak urobené, neviem, ako je, aké je to možné, ale vlastne, že tie rukavy sú dosť dlhé, mm-hmm. 1,85 m, 1,90 m, hej. Neviem, je to zvláštne, ja som krátky a tie rukavy sú mi dobré. Možno, že Dalibor už mal, neviem, či nie XL-ko alebo 2XL-ko. Čiže túto pozor, keď si vyberáte tú mikinu, naozaj, ja som napríklad M-kový, M-ko mi sedí, hej. Ale rovnako ako pri tomto tričku, tak aj tú pentatlonku odporúčam vyberať tak, že keď ste medzi a stáva sa vám, že raz tu veľkor, raz tu, tak prikloniť sa treba ku tej väčšej, lebo je to slim fit a je to také urobené na tesnejšie. Je to fakt pre aktivnejších ľudí, povedal by som. Čo by som vám chcel ukázať ďalšie, čo je možno tiež také skôr, by som povedal, že Mareková zábavka, mali ste ho vidieť, keď sa včera do tohto trička, keď prišlo, obliekal. Bolo to dosť komické, až som sa zasmial. Ide o funkčné tričko, prakticky my ho máme zaradené po ruke medzi termoprádlom. Je to tričko nazvané Apollo Tech Fresh. Vlastne ide o akúsi, povedal by som, že akýsi produkt na spôsob Under Armour, pretože to tričko je veľmi dobre vetrané, je pomerne dosť elastické, môžete vidieť sami, že dá sa to veľmi ľahučko natiahnuť. Skutočne je to veľmi, veľmi ľahučké, má to kopu elastanu v sebe. A veľmi dobre to vetra. No, aby sme ukázali, hej, lebo na čiernom... Skúsa do toho aj naviesť trošku. Na čiernom to nevidno, aj že by si poukazoval na mne. No jasné, ja to trošičku opíšem na tebe, len sa do toho trošičku navrať. Dobre, tak ty môžeš pokračovať, čo sa týka toho trička, Čo sa týka toho Apolla, ide vlastne o funkčné tričko, ako som vravel, akúsi obdobu Under Armour. Čo sa týka zloženia, 90% polyester, 8% elastan. Ten elastan tam zabezpečuje vlastne tú pružnosť.
Je to tričko vyslovene ku športu, či už ja neviem ako Marek na bicykel, alebo beháte a potrebujete, aby vám to teda fakt veľmi rýchlo schlo, respektíve aby to dobre vetralo, tak práve na niečo takéto vytvorili chlapci od Pentagonu a dievčatá. Tento model, Marek sa už konečne natiahol, takže teraz, áno, po obede natáčať videa vždy najlepšie, tak nedýchaj, napni hruď. Je z neho, ako vidíte, skutočne to tričko je dosť obopnuté, alebo ako by som to povedal, má to prezdušnený, dierkovaný ešte aj gulier. Ak by ste to možno videli, ten chrbát, normálne, skutočne keď si sa pozrieme zbliža, to je absolútne polstrované. To je úplne, tak, aby si nič nemali. Úplne dierkované, skutočne je to maximálne perforovaná časť. A na jemné? Áno, na dotyk je to veľmi príjemné, je to úplne mekučké. Dvihni ruku, prosím ťa, ukáž sa trošičku z boku. Pod pazuchami vlastne na tom boku je taká istá časť, respektíve taká istá látka, ako je na chrbte, úplne perforovaná pre odvod toho potu. Prakticky veľmi dobre vetra, rovnako ako ten chrbát. Áno, tie lemy sú celkom fajn, povedal by som, že je to tak, vzbudzuje taký dojem takého kvalitnejšieho výrobku, respektíve ja by som to povedal tak, že nejaký veľký rozdiel medzi Under Armour a týmto by som až tak nevidel. Jedinou možnou nevýhodou je, respektíve sú tie veľkosti, pretože ja napríklad by som sa do takého trička vošiel možno tak do 2XL, 3XL. Ale nie, pozor, uvedieme to na správnu mieru, aby sme zase nestrašili, je to samozrejme tričko na telo. Je to obťahnuté. Akorát trošičku to pohnojili s veľkosťami. Učia sa tí Gréci robiť tie veľkosti už aj na európsky trh, jednoducho tak, aby to pasovalo, keď si to kúpi nejaký stredoeurópan, aby M-kovému stredoeurópanovi pasovalo M-ko, tak sa to tak učia. Neviem, ako to mám povedať, ale naozaj, ono, keď to robia na taliansky trh, alebo grécky, tak to robia sa inak ako pre Nemcov, hej? Respektíve túto naše krajiny okolité. No a vlastne tu, pri týchto obťahnutých, to ako si ešte nevedia, lebo napríklad, keď som si dal na seba M-ko, tak som ho musel rýchlo stiahovať dolu, lebo mi zastavilo proste krvný obeh. Ja som vtedy vravil, že my sme ako detvia, pretože aj krátke mu bolo trošku. Tu mám L-ko, čiže my, ale pozor na to, žiadne také, že teraz vyberajte si o číslo väčšie, to nechcem braviť. Chcem povedať len toľko, že my už to posúmame teraz priamo, lebo to by sme nezvládli, ako to každému by Roman musel volať a viete čo, musíte si zobrať väčšie, pozerali ste si popisy, aj tak si nikto z vás popisy nečíta. takže my sme ich už posunuli, čiže keď si kúpite také, ako bežne nosívate, bude vám sedieť už to u nás na Army Original, samozrejme neviem, ako to budú riešiť ostatní, čiže toľko k tomu tričku. No. To by mohlo byť teoreticky aj všetko z tých noviniek, čo sme chceli povedať. Nohavice si vysvetlil, Mikuru sme vysvetlili trička taktiež, takže... Dobre, ešte jedno slovko na to tričko, ale chcem povedať ešte, že termoprádlo. Hej, to sú tiež také pojmy, že termoprádlo, funkčné prádlo, to je taký mix, jak vieš. Je to veľmi široký pojem. Že, čo je termoprádlo, čo je funkčné prádlo. Termoprádlo by malo byť v prvom rade asi teple, hej? A funkčné by malo byť nejaké na športové účely, čiže samozrejme aj jedno, aj druhé by malo byť funkčné, avšak termo by malo byť teple. By malo hriať. Čiže toto sa dá povedať, že je aj náš šport, hej, je aj funkčné a samozrejme aj hre. Ono to je také, že ťažko to teraz definovať nejako, ale neberte to tak, že keď je to termo, je to na zimu proste. To kľudne môžete nosiť takto samostatne, môžete... Teraz, posledná vec na tieto trička s tým Dotless Warriors, s tým Spartanom. Tie trička sú 100% balny, ale je to trošku inak pletené. Malo by to byť trochu pevnejšie a zároveň komfortnejšie, čiže hneď nejaké dve výhody, je to nejaký točený pletením alebo neviem čo. Uh-huh. Čiže preto sú aj trošku drahšie, že nie je to taká tá klasická bavlna, kdežto teda v rôznych obchodoch sa porovnáva len bavlna a vlastne už len gramáž a keď je tam nejaký znak a potom už keď je to drahšie, podľa toho, či je to aká značka, podľa toho je tá cena. Toto tu je aj kvalitou trošku tej bavlny, že je to také... Aj ten dizajn je veľmi zaujímavý, musíme uznať, že to logo chytilo množstvo ľudí, respektíve mnoho ľuďom sa páči a skutočne viacero, čo sme si všimli, rôzne farby idú a fakt veľkosti od S, myslím, že keby boli dámske, keby sa vôbec asi vyrábali, tak aj tie by sa chytili. Sivá, červená, olivová. Na takéto svetlo modrá a vlastne čierna je. Ako Joty. Ako Joty. Ako Jotyčko. Dvojtičko tu nemáme?
Nemáme, zobrali sme, ale farieb je viacej. Tieto trička zasa Wolf Grey, čiže takáto siva. Takýto odtieň sivej, čierne tričko a samozrejme Coyote. Mikiny sú tiež čierne. Mikiny sú čierne, Coyote a siva. Všetko koniec koncov nájdete v e-shope, to je iba tak, aby... Informatívne. Informatívne, takže v tejto chvíli už môžeme asi... Asi to bude všetko, áno. Hej, veríme, že sme niekomu pomohli, ak ste mali záujem o tieto veci, zaujímali vás, že... Koľko stojí také, máme tam komentár, že koľko stojí také otázka? To nájdete, teraz... to nájdete ľahko v e-shope, my vám to tam hodíme potom do, no myslím, že není dôvod tu rozprávať ceny, keďže všetko je na e-shope, potom vám to polinkujeme do tých komentárov. Aj ženy by chceli také, veríme, že nám že by chceli takéto trička, že ja... Zatiaľ možno tie ženské veľkosti ani nie sú, ale... Ale ono je tlak a napríklad už Helicontex už vyrobil nohavice, tie UTL-ka tých dámskych strihok. Pentagon teraz na tom momentálne pracuje, verím, že vyrobia aj maskačové nohavice. Trička takisto vypredali sa im, prišli tieto pánske trička Pentagonu a vypredalo sa im XS-ko, S-ko. To znamená, že kto to kúpil? Ženy. Jednoducho, oni to vedia, oni cítia ten tlak a napríklad aj na základe toho tlaku Helicon začal vyrábať Legion Forest maskačové tričko pre dámy, Camogrom, teda Multicam a vlastne rôzne Coyote, Oliu, Čierna, neviem aké farby. Hej, čiže je tam ten tlak a verím, že sa to trošku rozpredie. Otázka, či sú už aj na e-shope, ak myslíte, prakticky všetko je na e-shope, všetky nohavice, všetky trička. Tieto trička Donkos Warriors sú tam asi týždeň. Mikiny tam určite nájdete. Nohavice Hermes, ktoré prišli včera, neviem, hey, tie sú v novinkách dokonca. Hey, všetky veľkosti, všetky veľkosti. Zatiaľ to bola taká ochutnávka, my to pravíme, že dobre, ochutnáme to, dáme tam po jednom kuse, zistíme, ako to vyzerá, lebo tak ako vy, keď nakupujete cez internet, tak máte občas nepríjemné prekvapenia, takisto aj my máme. Dostali sme dva pekné komentáre. Jaké? Že sme najlepší army shop na Slovensku. Hey. Tak ďakujeme a dostali sme poďakovanie za odpoveď, takže hej, asi nič za čo. Tak díky, sme radi, že to tak vidíte, teda my sa tiež tak vidíme, hej. Dobre, budeme v tomto pokračovať, teraz sme si vybrali nejaký zvuk produktov, myslím, že sme čo to k tomu povedali, postupne ďalšie liveka, ďakujem, majte sa.